Čakauko ľudia, ja som Katka a dneska si ideme zahrať Agario. Pôjďo. A toto video bude trošku kratšie, pretože nemám moc veľkého disku. Tak. A som na tímoch, ako môžete vidieť. Sme zjedom. Idem na Extreme. Tu som bola už aj raz prvá. Jejo. A hneď je to tu. Mňam. Ja mám takú jednu vychytávku. Keď uvidíte, sa zbláznite. No. Tak vychytávka asi nebude, čo? Takže, začiatok vychytávky. Musíte byť taký veľký, aby sa vám dalo rozdeľovať. Napríklad musíte mať až 58. A čo sakra veľa. Zjedol ma, lebo som sa nepozerala. Čože? Tak to bolo asi na dneska všetko. Odpojilo ma to, ako vidíte. Takže čau.